To už mi aj zastaví, ako máš. Vítor, pojďme, samozřejmě. Mimo byla, že to zapálí. A co to bude? Horej! Vybuchne to. Nebude to horet. Nie. Ale ten cukr nebude horet. To horí, ale to tam horí. Je, že to stane s tým cukrom. Nic. Lebo tam musí vlastne pálí, ale to je to. Daj to, daj to. Čiže to je ten papír je hovoril, ale to bylo. Hovorí sa stáť, hovorí, a ten cukor... Ale to dobre papír. Cukr je spitý ten liek. Áno, a tam musí cukr je liek. Už dochádza. Ten liek, teraz vyzerá, ako keby horel. Tam bude, ten cukor je namočený liekom. Ten liek horí v tom. A keď sa minie liek, tak prestane horeť, že? A, už to není. Ty pán, garantujem si prečo. Díža. Ešte to trošku horí. Ale nie. Nepodaríme sa horí. Čiže ešte tam...